Zdravotní klauni prinášajú radosť a smiech nielen chorým deťom do nemocníc, ale aj seniorom dokážu vyčariť úsmev na perách. Presvedčili sme sa o tom v Dome seniorov v Tatranskej Štrbe, kde sa aj tancovalo a spievalo ako za mlada. S nečakanou návštevou prišla do Domu seniorov aj poriadna sprška zábavy. Slniečko tak svietilo nielen vonku, kde sa mnohí starkí kvôli svojim zdravotným problémom ani nemôžu dostať. Myslíte mňa, že slnko zasvietilo? Klauni navodili pozitívnu atmosféru, z každej izby sa ozýval spev a smiechu bolo všade dosť. Takúto atrakciu si pre svojich starkých pripravili v Tatranskej Štrbe, kde sa riadia podľa sloganu Radosná staroba pod Vysokými Tatrami. Myslím si, že cieľom zariadení takýchto pre seniorov by nemala byť len základná starostlivosť, teda postarať sa o strávu, o ubytovanie a o to, aby boli ľudia obriadení, ale vnášať čo najviac tej duchovnej, duševnej starostlivosti pre ľudí, prinášať radosť do života ľuďom a smiech tým, ktorí to potrebujú. Preto stavili aj na tento druh zábavy, kde sa klauni individuálne každému venujú. Musíme ten vzťah trošku tak viac prehlbiť so staršími ľuďmi, aby nás trošku spoznali aj cez tie naše charaktery, aby sme to mali trošku viac pripravené ako u detí, kde je to taký čistý prúd energie, ale aj so staršími ľuďmi... Ja som tam strčil tie dva prsty a taká čistá energia do mňa šla, že... Červené nosy prechádzali izbu po izbe a v každej zanechávali radosť. Starky tak aspoň na chvíľu zabúdali na svoje trápenie. Áno, prečo nie? Aspoň trošku zmeny. Nie sme furt len prikutí na jedno ľočko, alebo to a tak aspoň sme trošku. Trošku sme sa rozveselili. Teraz som bola smutná, lebo dcera mi z Anglicka volala a mi je smutno. Potom. Robili nám dobrú náladu. No, starší ľudia reagujú veľmi dobre, ako ste aj videli. My si myslíme a práve preto sa aj tak volá tento náš... Tento náš program Smiech nepozná vek, lebo naozaj tvrdíme, že smiech, humor a trošku takéto odľahčenie kadejakých životných situácií je žiaduci v každom veku. Aj som si zaspievala, hej. A tak to sa začne. No, veľmi seriózne to bolo dnes, lebo ja som sa pripravil, lebo tu na tom štrbskom plese, teda som sa rozhodol, že budeme dnes plesať a k plesu patrí aj galantnosť. Som sa tak vystískal a vyboskal a do všetkými. Dámy sa tešili pozornosti, takúto návštevu by privítali častejšie. Joj, každý mesiac, aspoň. Keď čo len jednému klientovi priniesli trošku radosti do života, tak sa z toho tešíme, lebo o to nám každý deň ide, aby sme stále tých ľudí povzbudzovali. Najbližšie ich čaká Mikuláš a pred sebou majú mesiac plný akcií, vianočné koncerty a podujatia, takže aj záver roka bude v zariadení naplnený, aby starky na svoje trápenia menej mysleli.